Tak čo tam po nejakých listoch? Ja práve sa pozerám na Dominiku a nebodaj máš pre nás pripravené nejaké číslo a ideš predstaviť svoj talent. Dobré ráno, tak máme tu Hucovskyová, sú naozaj vynikajúci, robia nám tu dobrú náladu, takže chlapci, ideme a ja si poviem predpoveď počasia do takéhoto nádherného podmazu. Tak dnes bude pekne, prevažne slnečno, iba niekde môže byť prechodne polooblačno, na ojedinele v horských oblastiach očakávame aj slabé prehánky. Denná teplota vystúpi od 13 do 18 stupňov, na horách v nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo plus 6, bio vynikajúce, tak ako títo naši chlapci na jednotku, čo je iba slabá záťaž, no a fúkať bude slabý až mierny premenlivý vietor. Aktuálne teploty sú od 6 stupňov v Košiciach a na Záhorice, 4 v Bratislave, až po 0 v Telgárte. Na pozor na hmly, ktoré sa ešte stále momentálne vytvárajú. Tak, ja si idem na ráno trošku zatancovať a som zvedavá, či tancuje aj Števko. Pekné ráno. Áno, áno, pozdravujeme. Katka je oblečená. Vy máte možnosť vidieť Katku Knechtovú a takisto aj Hucovskyová. Pozdravujeme, dobré ráno. Dobré ráno, ahoj Slovensko. Katka, vieš, čo ma zaujíma? Ako si sa ty dala dokopy s týmito fešákmi, ktorí tu za nami hrajú? Tak predstav si, že občas mi vesmír hodí kosť a to v podobe takéhoto úžasného nápadu, ktorý dostala produkčná spoločnosť, ktorá ma oslovila, že či by som teda nespojila svoje piesne s cymbalovou muzikou, takže takto sme sa dali dokopy. Prvá reakcia, keď ti povedali, že Katka nechcela by si to, alebo chcela by si spojiť svoje pesničky s hudcami, aká bola prvá reakcia? Obrnalicnou nervu. ale potešilo ma to. Ja sa spýtam teraz aj chlapcov, vaša prvá reakcia bola aká, keď ste sa dozvedeli, že z Katkine pesničky budete upravovať? Veľmi sme sa na to začali tešiť. Bolo to náročné z pohľadu možno, ak neurazte sa poviem, ľudovky, ľudovej hudby? No, řekl bych, že spíš zajímavá skúsenosť. Pre Katku, čo tebe dalo to, že to bolo v takejto úprave, takejto fúzia štýlov? Rozhodne, veľmi zaujímavá skúsenosť, rozhodne, lebo pokiaľ viem, tak to nikto na Slovensku ešte neurobil. Kapely sa spájali s orchestrom a tak ďalej, ale ako s cymbalovou hudbou, tak to teda nie. Takže tak. Katka, ty si prišla sem k nám do Telerána aj preto, pretože vy vyrážate na cesty. Môžeš si pomaličky vybrať aj ten ťahák. Ja viem, že vy začínate s koncertami v Prešove už túto nedeľu. A vy sa dostávate na cesty jednak na tie slovenské, k svojim poslucháčom a divákom, ale takisto aj do Čiech. Áno, tak to turné vlastne pod projekt celý má názov Radosť byť s vami, konkrétne s vami. A celé turné začína vlastne v Prešove práve teraz v nedeľu, to znamená 11. apríla. A v Bratislave napríklad budeme 20. apríla a presunieme sa aj na Moravu a budeme aj v Brne, aj v Břeclavi a tak ďalej. Takže viac informácií môžete dostať konkrétne o tých termínoch napríklad na katarinaknechtova.com. Výborné, Katka, ja tu mám aj lístky na bratislavský koncert. Asi budeme teraz aj chvíľočku žrebovať niekoho, kto pôjde, tak tu sú lístky tých našich divákov, ktorí prispievali do Celoránky. Vyžrebujeme. My vás samozrejme, že srdečne pozývame. Tak. A je to Elenka Narcisová z Bratislavy. Blahoželáme, Elenka, tieto lístky sú vaše. Teším sa. Budeš mať možnosť byť aj s Katkou, aj s Hucami z Kyjova. Ty nám, Katka, budeš ešte spievať dnes ráno? Niečo spolu dáme tuto s Hucami z Kyjova, takže teším sa veľmi. Bude to naoko spím, na to sa teším aj ja veľmi. Ja rozmýšľam, že či by sme sa mohli teraz opäť strihnúť do štúdia, lebo momentálne počujem len Hucov z Kyjova a ďakujem Katke Knechtovej. A ja ďakujem tebe, junior. Ahoj. Ahojte. Zatiaľ. Slnku povieš len to, čo chceš.
nech nebudí nás, nebudí nás. Spíš, nevyslovíš slova bezváhové. Spí, daj sama spíš, odpoviem. Naozaj spím, kam si letí len drzý komár. Myslím, že tiež naozaj bdeš a strácaš, čo máš. Zo zajtrajších novín ti vylovím môj spadnutý vlas. Slnku povieš len to, čo vieš, nech zobudí nás a zobudí vás. Spíš, nevyslovíš slova bez vás.